Tretia svetová vojna začala, alebo ešte len začne, alebo už pokračuje? Vítajte pri sledovaní Rádia Slobodné Slovensko. Začínam trošku takto netradične, ale nechcem tu konšpirovať, respektíve naháňať niekomu strach, ale musíme si všetci uvedomiť, že treba byť pripravený. Máme možnosť sledovať, ako nastáva alebo sa pripravuje obrovské zbrojenie a v súčasnej vojenskom konflikte na Ukrajine sa chce Európa priamo tohoto konfliktu zúčastniť. Takže položme si otázku, že tieto obavy sú určite opodstatnené a zatiaľ bohužiaľ žiadni naši predstavitelia na Slovensku neupozornili ľudí, ako sa majú v prípade vojenského konfliktu zachovať. Ja by som chcel teraz použiť niekoľko matematických čísiel ohľadne vojen, ktoré už tu prebehli, prvej aj druhej svetovej vojny, a zároveň aj teraz tohoto vojenského konfliktu na Ukrajine. Ako vy chcete, nazvite si to, že už tretia svetová vojna, či to je alebo nie. Z môjho pohľadu už tretia svetová vojna začala na Ukrajine pri tomto rusko-ukrajinskom vojenskom konflikte. Ale ako som povedal, použijem a pomôžem si matematikou. Matematika je veda, ktorá je taká stará ako ľudstvo a za žiadnych politických systémov sa nemení, lebo 1 a 1 sú vždy 2. Takže začal by som tou prvou svetovou vojnou a tým dátumom. Prvá svetová vojna začala 28.7.1914. Všetci dobre vieme, bolo to, keď Rakúsko-Uhorsko zaútočilo na Srbsko, vyhlásilo srbskú vojnu na základe, že bol spáchaný atentát v Sarajeve na následníka trónu Ferdinanda d'Este. A keď si spočítame číslo 28 plus 7 plus 19 plus 14, tieto dátumy dáva nám 68. Druhá svetová vojna začala 1.9.1939, ako vieme, bolo to útok Nemecka na Poľsko a Nemci bombardovali vojenské sklady v Dánsku. A keď opäť spočítame 1 plus 9 plus 19 plus 39, opäť nám dáva číslo 68. Teraz povedzme si to, či už to je tretia svetová vojna alebo nie, tento vojenský konflikt na Ukrajine. Ten začal 24.2.2022. A keď si opäť spočítame čísla 24 plus 2 plus 20 plus 22, dáva nám 68. Je to náhoda, alebo tieto numerologické fakty sú len nejaký môj vymysel? Toto nechám, aby ste si toto posúdili sami, ale z numerologických výpočtov alebo ľudí, ktorí sa zaoberajú numerológiou, ti tvrdia, že číslo 6 a 8 ako tých 68, že to nie je šťastné číslo. To sú 2 trojky a 2 štvorky. Nebudem toto konkrétne rozoberať, ale všetci, ktorí sledujete toto video, tak sa nad týmto zamyslíme. Sú to náhody? Niektoré veci na Zemi sa dejú ako náhody, ale z môjho pohľadu tieto 3 čísla a tieto 3 dátumy svetových veľkých konfliktov by nás nemali nechať ľahko spávať. Ja som začal len týmto prvým videom, nazvem ho možno video číslo 1, ohľadne začiatku týchto vojenských konfliktov a či tento dátum je začiatok tretej svetovej vojny, toto nechám na vás. Ono samozrejme, zatiaľ sme tu ešte v mieri, nemáme tu bomby nad hlavami, ešte ľudia nezomierajú, ale aj vždy ten najmenší plamienok dokáže rozpútať obrovský oheň, ktorý, keď ho nezahasíme v začiatkoch, potom už budeme marne hasiť. A toto isté je aj pri vojnách a vojnových konfliktoch. Treba im samozrejme predchádzať, treba ich hasiť na začiatku, ale treba byť na ne pripravený. Pripravujem ďalšie video, ktoré bude video číslo 2, 3, 4, kde sa budem
podrobne zaoberať touto otázkou, ako by sa mal človek pripraviť, aby sme mohli v prípade, že začne tento konflikt, že sa rozrastie do abnormálnych rozmerov, že zasiahne Európu a zasiahne Slovensko, aby sme sa vedeli na toto pripraviť. Bohužiaľ, ako som už spomínal, vláda ani žiadne orgány nám nedávajú k tomuto žiadny nejaký manuál alebo nejaký návod, ako prežiť. Ja viem, že prežiť v prípadne jadrovej katastrofy je mimoriadne ťažké, v niektorých prípadoch určite nemožné, ale budeme si to postupne preberať a budem pokračovať. Takže zatiaľ ďakujem za pozornosť.